Ahoj, volám sa Danka Gavláková a dnešná otázka znie: môže konateľ fakturovať svojmu vlastnému ezeročku? Odpoveď je áno, môže, ale vo väčšine prípadov fakturáciu nedoporučujeme. Prečo? Pretože fakturácia sa môže posudzovať nielen ako príjem zo živnosti, ale hlavne ako príjem zo zamestnania. Pri fakturácii sa posudzujú tri základné otázky. Je činnosť konateľa a ezeročky rovnaká? Je služba poskytovaná v priestoroch spoločnosti na jej náklady? A fakturuje spoločník služby aj iným subjektom okrem svojej ezeročky? Pritom platí, že ak je činnosť rovnaká, porušuje sa zákaz konkurencie. Ak službu vykonávaš v priestoroch spoločnosti na jej náklady, dávaj si pozor. Toto je vždy posudzované ako príjem zo závislej činnosti. Ak fakturuješ jedine svojej spoločnosti a nikomu inému, je to podozrivá situácia a finančný úrad ju posudzuje ako tzv. Švart systém. Kedy možno fakturovať? Možnosť fakturácie je len v prípade, ak je činnosť konateľa a ezeročky úplne odlišná. Keď konateľ nevyužíva priestory ani žiadne ďalšie zariadenie spoločnosti, napríklad počítač, stroje a podobne, a keď konateľ vykonáva živnosť pre rôzne subjekty, teda má viac odberateľov. Toto však platí výnimočne. Fakturácia sa nedoporučuje vtedy, ak je činnosť konateľa a ezeročky rovnaká alebo obdobná, ďalej keď konateľ používa priestory a zariadenie spoločnosti a nemá žiadnych iných odberateľov okrem svojej spoločnosti. Nezabudni, platí, že konateľ môže fakturovať svojmu ezeročku, avšak z daňového hľadiska by mal dostať čiastku faktúry zdanenú a zaťaženú odvodmi na sociálne a zdravotné poistenie. Fakturácia konateľa alebo spoločníka nie je z daňového hľadiska jednoduchá. Ak máš pochybnosti o fakturácii svojmu ezeročku, kontaktuj nás. Sme spolu predsa na stejnej lodi.